Čiže čaute. Čaute. Robíme hrad. Menší. No. Čiže to je môj spolu tentok. Jej bratranec, lepšie povedané. No. Mi pomáha natáčať. No, je tam veľký jas. Nevadí. Počkaj, ja dám trošku ďalej. No, lepšie vidno. Čiže dorábame. No, hrať, môžeš im ho ukázať. Trošku sme sa trápili s branou, ktorú som nevedel, trošku som to tam rozbombardoval. To som dostal na ruj a tam sme také dačko. Tu máme bránu. Brána naša krásna. Čiže dorábame Áno. Budú to ešte zvýšiť o 2 kocky. Potom je, tam je to poznačené. O jednu už vlastne, ne? Lebo čo mám ja moje steny, tak vidíš, tam už iba o jedno ešte treba zväčšiť. Čiže určite bude viac dielov. No. Toto je zatiaľ prvý. No. No. To nevadí. Čiže tam sme začali prvú väžu. Duch. Potom, prepáčte za to šťukanie, ja neviem čo. No. Je to takto. Načačame. Bože, ja som už ale nakákame. Natáčame. No a natáčame už 3 minúty. Potom sa Presne. prepáčme. Presne. Teraz sú 3 minúty. Potom prepáčte, ono nám to vypne samo a to bude koniec videa. Lebo to proste také. Museli sme sa tú plochu trochu vymýli sa. Tak to je lepšie. Počkajte chvíľku. Zabila som. Vyrovnať sme ju museli. Tú plochu. Áno, hráme na kreatíve, ale potom keď to dostávame, tak už budeme na živote. No. Máme tu veľa vody, veľa stromov, čiže máme všetkého dosť. Určite sa pozrite na môj kanál, premenoval som sa. Ako inak, lebo také meno. Mal tam 3 videá menšie, také 10 minútovky. No. Čiže môžete dať určite odber, like, také radšie, čo nechcete, aby som natočil. Okrem Minecraftu, lebo mne nechce ísť. A veď to, tak Je to preto niekedy chodí tu do mňa. Mi pomáha všelijakými videami. Je to zvláštne, že dievča baví Minecraft. Keď som bola malá, tak som do teba rada chodievala. No a pozerala sa. Je, zomborový. A vždycky, keď som jej dal, a keď to nerob, to potom ja si robím už. Tak nech to tak nerob, to tak nerob. Čiže tu máme náš domek, taký menší. To som si postavila na tomto.
v životě. No. Čiže to je menšie, toto vám nemôžem ukázať, tam vám čo tajné. Tak už vedia, čo tam je tajné. Nemala si... tam... Neukazuj. Nie, nebudem. Tu mám mesičky. Tiež. Máme takéto, tu máme takú záhradku. Fuj. Takéto milión kúr. Čiže Kodák. náš domek sme vám predstavili. Tu máme všetko, všude more. Wow, že? Čiže No teraz môžeš to určite poničiť. na čo nám to je, lebo on si už na tom videl nervy. Sa mi prelial piesok nerv, tak už to došlo. No. Vtedy za tie menšie také chodenie s tým mobilom, ale trošku sa mi tiež ruky. Komu sa to chcelo vydržať? Však môžeš to rovno zarovnať. No bože. Tie kocky mi nechaj. Dobre, nechávam. Dorobili sme ešte celkom okolie. Bude tu ešte priepasť. To až potom, keď spravíme vnútro. No. Však to je najľahšie, takže necháme na potom. To si to nechám označkovanie. No, teraz To do jaskyňa. počkajte chvíľku. A uvidíme sa v druhom dieli. Dobre.